Takže čaute, ja som Antonela a vítam vás u tohto dnešného nového videa. Dnešné video je, čo mám nové, lebo dnes som bola v obchode, boli sme v Pepku a taktiež som si tam jednu vec kúpila. Kúpila som si slúchadlá, ktoré vám ukážem za chvíľku, ale chcela som vám ukázať, čo si kúpil môj brat. Môj brat si kúpil rôzne plasteliny, napríklad bielu zmiešal s rúžovou. Nie, bielu zmiešal s červenou, mal tam 4 farby, mal tam červenú, bielu, rúžovú a žltú. A takto, ja som vám iba ukázala jednu, ktorú som mala pri sebe. Je to skoro ako... čo si to mal? Jaké si to mal? Tie dve, čo si mal. Tieto dve plasteliny. Play-Doh. Tak, také isté. Tak to vonie ako Play-Doh. Popravím kameru, lebo stále takto. Bože môj. Prečo to nejde? Tak ešte spravím jednu sériu, čo som dostala z Dubaja. A chcela som vám povedať, že keby ste niečo počuli, tak ide rozprávka Skvelá šestka. Nebude to vidieť. Ale to vidíte zapnúť tú telku. Tak to je tá Skvelá šestka, či jak sa to volá. Tak a ja vám asi už idem ukázať tie slúchadlá, tak poďme na to. Vypadajú, sú rúžové farby. A tuto, takto teda majú koniec takýto. Takýto rúžové to je. Tuto je proste, keď chcete zastaviť nejaké video alebo pesničku. A potom toto je taký jak zips. Takto má tie slúchadlá a majú aj náhradné. Majú aj náhradné na tie slúchadlá silikóniky. A vlastne tu je taký zips a to ide. Pozrite sa, keď sa vám to neuvoľní, tak si to môžete dať takto a môžete si to zapínať a vypínať, teda rozopínať a zapínať. Takže tak, toto stalo 2,49 a počkaj. Toto je moje. No, Max sa vám chcel ukázať, že toto je jeho. No, zober si to. Teda moje slúchadlá stali 2,49. Tieto sme kúpili Pepku a táto plastelína stála tiež 2,49, lebo tam boli 4 kusy a k tomu také otlačky. Takže tak. A tak. Toto... Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, áno, toto ukážeme. On chce vám teraz ukazovať veci. On je teraz závislý na videa. Úplne, že závislý.
Počkať, popraviť. Toto bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, koment, odber a majte úsmev na tvári a čaute.